Ideme. Dobre, takže do tejto kamery, ktorá svieti na červeno. Čiže môžeš. Dobrý deň, volám sa Adela Banášová, vítam vás na našej relácii Čarčov. Predstavujem vám Dana, Darinu, Beyoncé, Emu. Kristína, povedz nám prosím ťa, prečo si sa chcela stať speváčkou? Rada spievam a to je moje takým snom. Aké pesničky si naspievala? Všelijaké. Tane. Ako sa ti moderuje? Milujem Slovensko, sa mi moderuje dobre, lebo sa tam veľa dorehoceme. A moderuješ ešte aj nejaké iné relácie? Áno, ako napríklad Čarčov. Ako si rozbehla kariéru po Superstar? Pozývajú ma do rôznych relácií. Natáčam album. A vystupovala som v súťaži Tvoja tvár nepovedomé. Aké mená chceš dať svojim deťom? Ešte neviem. Vymysli si. Ema. Však čakáš dvojičky. Vymysli si. Martin a Elena. Ako sa ti páči žiť s Rytmusom? Super. Ďakujeme a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia. To musíte reagovať. To je to náš život. Len otázky, to je ťažké. Ahojte, volám sa Saška Matúšková. Vítajte v našej relácii Moji spolužiaci. Toto je Lukáš, toto je Kika, toto je Ema, Veronika a Sara. Lukáš, čo robíš vo voľnom čase? Športujem a som aj pri počítači taký. Ema, máš aj nejakých súrodencov? Áno, jedného, Williama. Povieš nám niečo o ňom? William má 6 rokov a rád sa hrá s Legou. Sára, čo ťa najviac baví? Mňa najviac baví spev a tanec. Kika, aký predmet máš najradšej? Slovenčinu a angličtinu. Veronika. Čím chceš byť, keď budeš dospelá? Herečkou. Prečo? Lebo ma to baví. Ďakujem za pozornosť. Teším sa na ďalšiu reláciu. Ahojte, volám sa Kristína Vasilová. Vítajte v mojej relácii Moji kamaráti. Toto je Lukáš Strigáč, Saška Matúšková, Emka Horníková, Veronika Malčeková a Sara Koňarčíková. Lukáš, aký predmet máš najradšej? Telesnú. Sara,
Na aký krúžok rada chodíš? Ja rada chodím na animáčik. Veronika, máš aj nejakého súrodenca? Áno, jedného, volá sa Janko. A čo rád robí vo voľnom čase? Hrá sa s Legom. Emka, ty máš tiež nejakého súrodenca? Áno, Williama. Koľko má rokov? 6. A s čím sa najradšej hráva? S Legom. Saška, aká je tvoja obľúbená farba? Moja obľúbená farba je fialová a ružová. Ďakujem hosťom, ktorí dnes prišli a teším sa na novú show. Volám sa Lukáš Strígač. Vítajte pri mojej relácii moji spolužiaci. Toto sú moji hostia. Kika Vasilová, Saška Matúšková, Ema Horníková, Sára Koniarčíková a Veronika Malčeková. Kika, prečo si prišla do mojej relácii? Lebo si ma pozval. A máš aj takých súrodencov? Áno, jednu sestru, volá sa Nikolka. Saška, čo robíš rada vo voľnom čase? Športujem a behám. Emka, aký máš najradšej predmet? Angličtinu, výtvarnú a telesnú. Veronika, máš aj takých bratov alebo sestru? Mám jedného brata, A ako sa volá? Janko. Koľko má rokov? 6. Čo rád robí? Hrá sa s Legom. Sára, máš takých súrodencov? Áno, mám brata a sestru. A zaspievala by si nám dačo? Áno. Trošku. Po doline tichý vetrík veje, slniečko sa spoza hory smeje a moja tvár nemá sa komu smiať. Od žalosti musela zaplakať a moja tvár nemá sa komu smiať. Od žalosti musela zaplakať. Ďakujem svojim hosťom, príďte aj na budúce. Tešíme sa na ďalšiu reláciu. Dovidenia. Super, krásne spievaš.